Keď už sme si mysleli, že debata o utečencoch nemôže byť zúrivejšia, prišiel nový rok a s ním útoky na ženy v nemeckých mestách, predovšetkým v Kolíne. Slovenskí politici sa ani teraz nenechali opantať zdržanlivosťou a prišli so silnými vyjadreniami. Predseda vlády Robert Fico vraví, že chce zabrániť vzniku moslimských komunít a predseda strany Sloboda a Solidarita si myslí, že ľudia k nám prichádzajú z prostredí, ktoré nie sú kompatibilné s našou civilizáciou a kultúrou. Práve Richarda Sulíka sme pozvali do arény, aby svoje slová vysvetlil, rozvinul a zda načrtol, ako vyriešiť utečeneckú krízu. Vítajte u nás, pán Sulík. Dobrý deň, prajem. Pán Sulík, vravíte, že títo ľudia nie sú kompatibilní s našou kultúrou a civilizáciou. Podľa vás nepatrí medzi jednu zo základných našich civilizačných hodnôt odmietanie kolektívnej viny? A že hodnotíme človeka jednotlivo? No medzi naše základné civilizačné hodnoty platí to, že žena je rovnocenná postavená mužovi, že ich nenaháňame aj k tomu sa dostaneme, skúste odpovedať na tú otázku. Ja odpovedám na vašu otázku. A že teda ja si myslím, že je tam dosť veľký rozdiel a tá nekompatibilita spočíva práve v tomto. Ten prístup k ženám, to je jedna z tých vážnych, dôležitých črt. Mimochodom, tento výraz, kompatibilita s našou civilizáciou, to je od Lukáša Krivošíka. To je v poriadku, ale osvojili ste si ho. Áno, osvojil som si ho, ale on to teda veľmi pekne aj odôvodnil, aj vysvetlil. A ja teraz, keď sa pozriem na to, čo sa udialo na silvestrovskej noci, počas silvestrovskej noci v Kolíne, nad Rýnom, v západnom, teda v Nemecku, tak mi to práve presne tento postoj potvrdzuje. To znamená, že keď niekoľko ľudí urobí niečo, čo je odsúdenia hodné, a samozrejme nikomu príčetnému sa to nemôže páčiť a nemôže to schvaľovať ani zľahčovať. To znamená, že tým pádom šmahom ruky zatratíme v podstate celú moslimskú komunitu? Poprvé, ja nehovorím o moslimoch a po druhé... O kom teda hovoríte? Hovorím o tých ľudí, ktorí podľa nemeckej polície severoafrického a arabského Dobre, takže výzoru... Všetci severoafričania... Nie, teraz paušalizujete vy. A okrem toho to veľmi zľahčujete. To nebolo niekoľko ľudí, to bolo niekoľko tisíc ľudí. Vznikla davová psychóza. Tie správy hovorili zhruba o 1000 ľudí. No, práve že nie. Keď si prečítate policajnú správu, ktorá bola zverejnená dnes, tak to hovorí o niekoľko tisíc ľudí. Priamo policajti tam na mieste, ktorí boli, tak hovoria o niekoľko tisíc ľuďoch. Vznikla davová psychóza. Polícia si nevedela s nimi dať rady. Prestal platiť právny poriadok. Toto ukazuje ako veľkú nekompatibilitu tých niekoľkých tisíc ľudí, hej? No ale vy to nezľahčujete. Vy sa teraz snažíte nejak podsunúť divákom, že všetci ostatní sú úplne super a títo, ktorí došli práve... No lebo tak zvýrazňujete, že tých niekoľko tisíc ľudí ďalších... Áno, lebo tí to urobili. Tak ja sa pýtam, či to budeme aplikovať teda na celú skupinu moslimov alebo teda severoafričanov. Toto je tá veľká chyba, ktorá sa v tejto diskusii robí pravidelne už celé mesiace, že vždy sa snažia že podsunúť, že to sú len jednotlivci. To je len zlyhanie jednotlivcov. Tak tam zlyhal jednotlivec, hen tam 10, tu niekoľko tisíc. Ja viem, že sú to len jednotlivci, ale keď si pozrite, to nebolo jediné mesto. To bol Hamburg, Stuttgart, bylo to asi 10 nemeckých miest. A stávalo sa to už aj predtým. Len teraz sa to dostalo do médií, lebo toho bolo strašne veľa. Ale úplne bežne sa v nemeckých mestách, v centrách nemeckých miest, na námestiach nemeckých miest stáva to, že partia 10-20 ľudí vyzerajúci, že by pochádzali zo Severnej Afriky alebo arabského sveta, to teraz akože presne citujem policajnú správu Nemecku, a obťažujú ženy. To sa stáva skrátka bežne, len to nie je v médiách. Ja sa pýtam, aký je teda ten druhý krok, že budeme trestať všetkých, alebo... Uzavrieme hranice. To nie je trest. Uzavrieť hranice a povedať, že stačilo. Povedať, že my nezvládame, teda Nemci by to mali povedať, že my nezvládame 1 milión, tak nebudeme v tomto roku očakávať 3 milióny. Nebudeme ich pozývať. Toto je úplne primerané. Ale to nie je žiaden trest. Za prvé, že to sú tí istí ľudia. Kde ste vy na to došli, že to je trest, prosím vás pekne. Aký trest? Je to prirodzené právo občanov Nemecka povedať, my už nechceme. Tak ako prirodzené právo občanov Slovenska povedať, že my tiež nechceme. To je legitímne, ale ak chcete tento krok spraviť, ja hľadám
tú logickú linku. Zostaneme pri tom legitímnom. Zostaneme pri tej logickej linke, lebo vy vravíte teda, že áno, že respektíve mnohí, alebo sú ich tisícky, ľudí, ktorí majú severoafrický pôvod, alebo tak vyzerajú, alebo teda Arabi, obťažujú ženy. A to sa stalo v Kolíne, to hovorím, že toto sa stalo v Kolíne. To sa stalo? Áno. A my na základe toho budeme... vymklo z rúk. A my na základe toho budeme... A my ani nevieme vlastne, čo to bolo za ľudí, pokiaľ viem, akože môžete to skúsiť zisťovať, ale na základe takýchto udalostí... A na základe tejto udalosti zmeníme... Švédsko na základe toho, že prijali 200,000 migrantov, povedalo, stačilo. Dánsko povedalo to isté. Choďte sa ich spýtať, že teda ako si dovolia povedať pri 200,000, že stačilo. Akým právom? Ja hľadám tú logickú linku, že vy neviete, že to boli utečenci, neviete, aké percento z tých ľudí to je. To znamená, že teraz... Ja to nemusím vedieť, aby som vedel, že toto nechcem. Toto skrátka nechcem. Je to dobré právo občanov Slovenska, dobré právo slovenských politikov, ktorí týchto ľudí chcú občanov zastúpať, povedať nie. Nie. Hotovo. Čiže podľa čoho potom by ste teda predpokladám, že... Podľa ničoho. Skrátka ale zrejme to azylové konanie by sa prenieslo niekam inam, hej? No, mimo územia Európskej únie, áno. A tých ľudí, keby ste prijímali, takže ľudí, ktorí majú... Nikoho vôbec. No tak tých, ktorí majú nárok na azyl, čo je z toho milióna pár stoviek, tak áno. Z toho milióna pár stoviek. Áno. Dobre, a vylúčovali by ste ich aj podľa toho, že teda keď niekto má severoafrický pôvod alebo vyzerá ako Arab? Čo to rozprávate? Ne, ja sa pýtam, no tak hovoríte, že takých ľudí nechcete. A to je jediné kritérium, ktoré... Prečítajte si Ženevskú konvenciu z 51. roku, tam je úplne jasne uvedené, čo sú dôvody na azyl. Prenasledovanie kvôli názorom, kvôli rase, kvôli sexuálnej orientácii a tak ďalej. Asi je vojnový konflikt sa tam ráta. A práve, že nie. Vojnový konflikt nie. Nie, to tam nenájdete. A práve, že a tí ľudia, ktorí teda majú na ten azyl nárok, nech sa páči, sú v Európe vítaní. Hovorím vám, keď sa tie pravidlá uplatnia tak, ako sa uplatniť majú, tak je ich pár stovák. Pár stovák. Áno. V Sýrii je pár sto ľudí, ktorí majú nárok na azyl. Ktoré splňajú podmienky politického azylu. Áno, tých je pár stovák. Áno, máte tam ďalších niekoľko 10,000 utečencov vojnových, to je pravda, ale keď sa bavíme o politickom azyle, tak tých je pár stovák. A tých by ste nechali kde? Tých vojnových utečencov? Tým treba pomôcť tam. Treba zriadiť utečenecké tábory, ktoré sú mimo Európskej únie, ktoré ale Európska únia bude financovať, kde bude garantovať napríklad bezpečnosť. To po prvé. Po druhé, Európska únia musí svojou maximálnou váhou prispieť k tomu, aby sa vojna v Sýrii skončila, aby sa tí ľudia mohli vrátiť do svojich domovov. Nemusíme, keď chceme niekoho pozvať, nemusíme ich všetkých najprv si zavolať k nám domov. Dobre, skúsme prejsť k druhému okruhu. Čím to podľa vás je, že táto téma je aj na Slovensku taká živá, keďže de facto v podstate ona sa nás netýka? To nie je pravda, že sa nás netýka. V akom rozmere sa nás týka? Týka sa nás preto, lebo ja vidím tie silné tlaky, či už zo strany veľkých krajín, ako je Nemecko, alebo zo strany Európskej komisie, ale aj parlamentu na prerozdelenie utečencov. Pani Merkelová začiatkom septembra veľkoryso všetkých pozvala, tak je tam teraz došli. Ale veď na tom je politická zhoda na Slovensku, že nepoznám relevantnú stranu, ktorá by bola vlastne za to presídľovanie cez kvóty. Ja s vami súhlasím, len otázka bola, že ako sa nás to týka. A týka sa nás to tak, že ten tlak, a on bude rásť, on sa bude stupňovať. Tlak zo strany veľkých krajín Európskej únie, ako je Nemecko, ale aj Francúzsko a Taliansko, a plus tlak z Európskej komisie a aj parlamentu na krajiny ako je Slovensko sa bude stupňovať v tom zmysle, že aby sme teda aj my si nejakých migrantov sem zobrali. A nemala by sa tá debata teda viesť o tomto, že akým spôsobom budeme tlmočiť svoje pozície na európskej úrovni, alebo o tom teda, ako sa slovenské politické strany dohodnú a aký postoj zaujme Slovensko, napríklad, že akým spôsobom bude pomáhať napríklad iným, lebo však zhodneme sa na tom, že asi nejakým spôsobom pomôcť chceme. Ale že nemusíme sa venovať tejto hystérii, ako napríklad premiér, keď povie, že je proti budovaniu moslimských komunít na Slovensku. No toto si myslím, že hodne prehnal. A viete, ten rozdiel, i keď Robert Fico a ja tvrdíme to isté, a síce, že odmietnúť či už povinné kvóty, alebo akúkoľvek inú formu prerozdelenia, tak u mňa je to tvrdenie, ktoré je poctivé a ktoré vychádza z môjho hlbokého presvedčenia, kdežto Roberta Fica je to predvolebná kampaň.
Vidie to napríklad aj na tom, že on teraz ide 2500 policajtov navyše zamestnať. Lebo viete, jedna vec je, že tá hrozba tu je, treba sa proti nej brániť, treba robiť protiopatrenia, ale politické. Napríklad tak, hrozba konkrétne? Hrozba toho, že príde veľa migrantov na Slovensko a zažijeme... Veľa je skladka veľa. 10 000, 50 000. To máte teraz jedno, že koľko je veľa. Ide o to, že ich príde veľa v rámci nejakých kvót. Tam to totiž bude trvalé prerozdelenie. Viete, preto nedá sa povedať, že je to nejaká jednorázová množina ľudí. Tam by sme sa mohli baviť o konkrétnych číslach, ale veľa je, že pravidelne budú chodiť veľké počty ľudí. A naozaj to záleží, že od toho, že čo je to. Nehrajme sa na slovičko. Báme sa o podstate veci, pán Kačenko. A podstata veci je taká, že toto treba odmietať. Ale to je politická činnosť, to odmietanie, ale tých policajtov naozaj nepotrebuje. Ja mám teraz zamestnať za x desiatok miliónov eur policajtov, čo napríklad by výrazne tie peniaze pomohli živnostníkom, keby im zrušil povinné minimálne odvody. Toto je ten populizmus. My nepotrebujeme policajtov. My, okrem toho, že máme veľa policajtov, ja neviem, čo tých 2500 policajtov navyše tu má robiť, keď tu nemáme migrantov. Ale to, že to treba naďalej odmietať a pravidelne a vytrvalo a dôsledne, tak to je holý fakt. Tam sa s Robertom Ficom zhodujem. A v čom teda podľa vás, že prepaluje tú kampaň zrejme, predpokladám? No v tom, že ide monitorovať každého jedného moslima, to, že ich tu chce zakázať, to, že tuto 2500 policajtov ide zamestnať navyše. V tomto prepaluje, lebo to sú kroky, ktoré sú zbytočné, alebo kontraproduktívne, alebo obojo. Ale v tom odmietaní, v tom s ním súhlasím. A vy si nemyslíte teda, že preháňate, že zbytočne burcujete strach ľudí, lebo ako konkrétne? Práve tým, že napríklad hovoríte, že sem príde veľa ľudí, ktorí nie sú kompatibilní s našimi hodnotami. Takže to je holý fakt. Ja som nezaznamenal, že by sa niečo také stalo a ja napríklad, neviem, či vy stretávate moslimov. Čože by sa ale stalo? Veď tu žiadnych zatiaľ nemáme a hovorím, pri tomto postoji treba zotrvať. A mám veľkú obavu, že prejdú voľby, Robert Fico zrazí opätky v Bruseli a potom aj tak v rámci nejakých kvót nám sem budú chodiť ľudia, ktorých obyvatelia nechcú. Občania Slovenska nechcú. V drvivej väčšine ich nechcú. Občania Slovenska v drvivej väčšine nechcú ani za suseda zrejme homosexuála a... Je to ich dobré právo, nemusia nikomu nič vysvetľovať. No, to je síce fajn, ale politik by mohol byť akože nad úrovňou tých základných ľudských púdov, nie? Akože nemám rád niekoho, kto je iný. Nie, ja len vnímam, že keď tu budeme mať príliš veľa migrantov, a teraz necháme bokom, že či to je 100 000 alebo milión, keď tu budeme mať príliš veľa migrantov, tak jednoducho zníži sa komfort obyvateľov Slovenska. Životný komfort obyvateľov Slovenska sa zníži tak, ako sa znížil po silvestrovskej noci v Kolíne. Vy síce poviete, vy to sa vlastne snažíte bagatelizovať, že však to bolo len pár tisíc, ale ja sa to naozaj vyše milióna obyvateľov Kolína jednoducho teraz bude mať zlý pocit, keď budú chodiť po ulici. To berte ako fakt. Ale vy tomu rozumiem, veď na to sú bezpečnostné zložky, ktoré majú konať tak, aby sa to neopakovalo, majú filtrovať tých ľudí. Ak sú to napríklad žiadatelia o azyl, tak zrejme ich okamžite deportovať nazad, ale my to nevieme. Hej. Takže naozaj podľa mňa záleží na tom počte, lebo nesúhlasíte napríklad s tým, že istý počet migrantov by mohol aj zvýšiť komfort obyvateľov Slovenska? Nie, toto si neviem predstaviť, okrem toho, že nejaký počet migrantov tu máme tu aj nejaký počet cudzincov. Myslíte si, že vaša rodina ako migranti v Nemecku mohli zvýšiť komfort obyvateľov Nemecka? Napríklad tým, že pracovali, priniesli možno nejaký kultúrny podnet nový, odvádzali dane? No nepriniesli ten nový kultúrny podnet, že môj otec by behal po ulici a naháňal tam mladé dievčatá, hej. Ale v niečom je slovenská kultúra iná ako nemecká. Hej? V detailoch. A navyše, čo boli tie rozdiely... Ja sa vrátim k meritu tej otázky. Nesnažil sa ani tam importovať komunizmus do Nemecka, hej? Ja sa vrátim k meritu tej otázky, že existuje podľa vás možnosť, že istý počet a typ migrantov môže zvýšiť komfort krajiny? Akože zrejme nejaká teoretická možnosť existovať bude, ale nevidím najmenší dôvod to skúšať a riskovať a jednoducho je ďaleko obozretnejšie povedať nie. To je dobré právo Slovenska povedať nie. Dobre. Tak ako bolo dobré právo Slovenska povedať nie miliarde eur do Grécka. Skúsim to trochu inak, tak zľahka provokatívne.
To ako doteraz nebolo, hej, teraz to už bude. A vy sa točíte stále okolo nejaké jednej veci, dokola sa tu snažíte na nejakých slovíčkach nachytať. Poďme sa vedieť o podstate veci alebo niečom inom. Lebo teraz budete dokola celý ten čas zľava správa preberať, ako ma teda nachytať na tom, že tam to nesedí. Snažím sa prísť na to, že či ste alebo nie ste prívržencom, tak povedať, že kolektívnej viny, že hodnotenia jednotlivcov na základe masy. Respektíve prenášania atribútov nejakých jednotlivcov na celú masu. Tak konečne sa došli k veci. Rozhodne som proti tomu, aby teraz Nemecko napríklad povedalo, že no dobre, tak niekoľko tisíc ľudí to robilo výtržnosti, bolo to veľmi nepekné a my vykážeme všetkých, ktorí sú zo Severnej Afriky a z Arábie. Čiže to by bola taká krutá kolektívna vina. Ja som zásadne proti tomuto. Dobre, tak ako sa má konať? Povedať, že dobre, už ich tu máme veľmi veľa, tá kritická masa už je prekročená. Pravidelne nám tu teraz, na tej sa hovorím, to bolo vo viacerých mestách, nekoordinovane, spontánne to vzniklo. A povedať, že dobre, a teraz to už zastavme, tak to si myslím úplne primerané. A to vôbec nie je žiadna kolektívna vina, je to využitie dobrého práva Nemecka a Nemcov. Ako je využitie dobrého práva Slovenska a Slovákov povedať nie. Zhodneme sa, že mnohí z tých ľudí, zrejme, veď nevieme konkrétne, že kto to bol, sú to zrejme už ľudia, ktorí možno sa v Nemecku narodili, sú to možno ďalšia, druhá, tretia, štvrtá generácia prisťahovalcov. Hovorí sa v tomto kontexte, že ten multikulturalizmus zlyhal, tak povediac. Či podľa vás zrejme nedostatočným, ale či by nepomohlo zmeniť ten prístup? Napokon, veď politici európsky to aj vravia, že to zlyhalo. A to neznamená teraz, že... Rozhodne by pomohlo zmeniť prístup. Plne s vami súhlasím. Skúsme to rozmeniť na drobné, že v akom zmysle zavrieť hranice. To vám zrejme nepomôže s tými ľuďmi, ktorí už žijú v Nemecku. No počkajte, o tom ide, akože... Najprv ich zavrieme. Počkajte, stále ešte prichádzajú. Viete, koľko prišlo za jeden jediný víkend za posledný víkend pred Vianocami? Viete, koľko ľudí prišlo? 12 740 do Nemecka. Za víkend 12 740 ľudí. Ten obrovský príval migrantov, akože on polavil len trošičku. Vôbec sa nestalo to, čo Angela Merkelová a jej zvyšok vlády dúfali, že teraz to klesne z 10 000 denne na 50 denne. Vôbec nie. 12 740 prišlo za víkend pred Vianocami. Skrátka, ďalej chodia ľudia. A preto, keď teda ste povedali, s tým plne súhlasím, zmeniť prístup, tak zmena prístupu je zavrieť hranice. Dobre, to je... A potom môžeme riešiť, že... Som sa spýtať teda, že či máte nejaký názor na to, že akým spôsobom pristupovať k ľuďom, ktorí už sú v štáte a povedzme sa nedokázali integrovať, nie sú kultúrne stotožnení s tým, čo my považujeme za normálne. Poviem vám. Každý, kto sa niečoho v tom Nemecku dopustí, tak okamžite ho z Nemecka vykázať von. Pokiaľ nemáme nemecké občianstvo, Nemecko to nerobí. Poprvé. Po druhé, Nemecko má zoznam 7900 osôb, ktorí sú takí tí štvaví kazatelia, ktorí sú imámovia. Oni sa v nemčine volajú Gefährder. Gefährder je nebezpečenstvo a Gefährder je teda človek, z ktorého vychádza nebezpečie. Zdroje nebezpečenstva, tak vec. Áno, je to nejak definované. 7900 osôb. No, ja byť na ich mieste by som spravil to, že by som si ten zoznam pozrel a každá osoba z tých 7900, ktorá nemá nemecké občianstvo, tak by som ho skrátka vykázal. Nečakal by som, až tam niečo napácha. Jednoducho preventívne, chlapci, choďte. Vy tu žijete spôsobom, ktorý nám sa nepáči a my sme tu doma. My budeme rozhodovať, ako vy tu budete žiť. A Nemci ani toto napríklad nerobia. Hej? A takto by sa dalo postupovať ďalej. Tretia vec, ktorú by som robil. Kto má zamietnutý azyl, okamžite. V ten deň ešte ho deportovať tam, previesť ho tam, odkiaľ prišiel, do tej krajiny. Hlavne pokiaľ prichádzajú z bezpečných krajín. Nemecko za, vyše roka nedokázalo ani len krajinu ako Kosovo zaradiť do zoznamu bezpečných krajín. Čiže v tomto oni sú strašne pomalí. Že majú veľa práce aj s Kosovčanmi. Nie, že majú veľa práce, tu nekonali, tak ako Európska únia nekonala. A dalo by sa tam urobiť veľmi veľa, vymenoval som nám teraz 3 preventívnych opatrení. Stále sme sa nedostali k tým nemeckým občanom. No vy ste sa ma pýtali, že teda, čo by mali robiť s tými, čo tam už sú, tak som vám teraz povedal 3 veci, čo by mohli robiť. A nerobia, ale dúfam, že čoskoro začnú. A s tými občanmi? S ktorými občanmi? No ľudia, ktorí povedzme boli na tých námestiach, ale sú to nemeckí občania, ich nemôžete zrejme... Závisí od toho, či majú aj druhé občianstvo, alebo nemajú. Ak majú druhé občianstvo, tak môžete im to nemecké zobrať znovu.
napríklad. No asi väčšinou nemajú. Či majú? Toto neviem. Toto vôbec neviem, ale ak sú také prípady, že má dve občianstva, nemecké a nejaké iné, a je na tom zozname tých Gefährder, tých nebezpečných osôb, tak zobrať mu to občianstvo a rovnako ho vykázať. Skúsim objasniť, takže o čo mi ide, lebo zdrojmi toho nebezpečenstva alebo nie poriadku, napríklad v Nemecku alebo Francúzsku, sú potomkovia dávnych imigrantov, ktorí sú legitímni občanmi tej krajiny. Vy nemôžete pripraviť o občianstvo, ale mnohí z nich sa nevedia stotožniť s kultúrou tej krajiny a presne majú uzavreté getá a tým pádom tam v podstate ani nepreniká nemecká kultúra, poriadok a tak ďalej. Že čo s týmto? Lebo to je, aspoň z môjho pohľadu, je to najvážnejší problém týchto krajín. Momentálne nevieme, že ako veľký počet osôb to je, ale určite takýto budú existovať a nebude ich málo, s tým plne súhlasím. A teda môžeme sa následovať také tie štandardné opatrenia právneho štátu, to znamená, keď niekto z nej niečo vyvedie, ako človeka, ktorý má len nemecké občianstvo, nedaj Bože sa tam ešte aj, respektíve dokonca sa tam ešte aj narodil. No pravdepodobne, takého nemôže len tak vykázať, no ale však právny štát má nástroje, ako si s týmito ľuďmi poradiť, len jednoducho musí použiť rovný meter na úplne všetkých. Aj to sa veľakrát nerobí. Nemecká polícia toleruje, že sú no-go areas, že jednoducho sú štvrte, kam sa policajti vlastne oni svoje poriadky, odvážia ísť. Áno, máte také rôzne čudné rozhodnutia nemeckých súdov z minulosti, kedy nejaký súd rozhodol, že je v poriadku, keď muž štvrče ženu doma, lebo však oni sú z kultúrneho okruhu, kde je to obvykle. Toto stálo, že doslova v rozsudku. Hej? A tu sa dá konať. Čiže možností je dosť, len skrátka musia začať. Ale na čím sa treba zamyslieť, čo ste práve hovorili, že tá ďalšia generácia tých ľudí, čo sa už narodili v Nemecku, ale nestotožňujú sa s nemeckou alebo s európskou kultúrou a s kresťanskou kultúrou a tak ďalej a odmietajú ju, tak z toho vychádza veľké riziko. A nedokázali... Takto ja tiež odmietam kresťanskú kultúru. Ako vidieť, ani by ste nevedeli, ako málo ju odmietate. Ale každopádne týchto ľudí treba sa zamyslieť nad tým, že nedokázali ich integrovať. Hej? A to prichádzalo, že oveľa menej ľudí ako teraz. Prichádzalo napríklad za rok 2010. Práve ide o to, že oni sa veľmi neusilovali integrovať. Tak počkajte, že sa usilovali, ale zlyhali v tom. A áno, dá sa usilovať vždy viac, lenže aj tých ľudí bolo oveľa menej. Za rok 2008 prišlo iba 28 000 ľudí do Nemecka za celý rok. A teraz ich príde milión, ich prišlo 1,1 milióna minulý rok, 2015, tento rok, 2016 ich má prísť údajne 3 milióny. Ja teda akože dúfam, že sa toto číslo nenaplní. Ako chcú integrovať týchto, keď zlyhali pri radovo nižších počtoch? To som sa chcel spýtať, že či podľa vás, je tuto riziko, a je tuto riziko, že aj keď týchto budú integrovať, tak stále tá ďalšia generácia, ktorá tam vyrastie, už v Nemecku, deti týchto ľudí, ktorí dnes prichádzajú, tak oni opäť to môžu odmietať, tak ako to odmietajú tí starší. To som sa chcel spýtať, že vidíte, aký je tu obrovský potenciál, aké je tu obrovské riziko, aké obrovské potenciál hrozby a preto je rozumné jednoducho odmietnúť, zavrieť hranice a povedať nie. Áno, išlo mi o to, či podľa vás existuje aspoň teoreticky nejaká možnosť, aby bola tá integrácia tak povediac úspešná, že sústrediť sa napríklad na malé deti, dbať na to, aby sa v ich prostredí uplatňoval zákon, vštepiť im európske hodnoty, tak povediac. Či je to podľa vás schodná cesta, alebo je to bláhové a príliš náročné? Nie som odborník na integráciu. Ja vám teraz neviem tu odpovedať, že detailne. Tak to ide mi o to, že či je iná cesta, ako len zavrieť. Počkajte, ja sa viem pozrieť na výsledky. A výsledky sú také, že Nemci zlyhali. Aj my sme zlyhali. Slovensko, ako sme integrovali Rómov za posledných 25 rokov? Nijak. Prečo si myslíte, že integrujeme teraz nejakých iných ľudí lepšie, keď sme nedokázali integrovať Rómov? Môže sa stať, že keď zmením svoj prístup, tak aj výsledky budú iné. Môžeme si povedať, že ten prístup bol zlý. Jasné, že bol prístup zlý. Lebo podľa mňa, ako napríklad, keď sa bavíme o slovenských Rómoch, tak tu snaha integrovať prakticky neexistuje. Hej. To nie je pravda. Dosť veľa peňazí tam išlo, celá subkultúra z toho žije. No ale každopádne boli rôzne prístupy skúšané. Ako vidíte, naša spoločnosť to nedokáže. A ako vidíte, nemecká spoločnosť doteraz nedokázala integrovať tých migrantov. A prečo si myslíte, že zrazu to dokáže? Ja neviem, že si to myslím, alebo že to zrazu dokáže. Ja sa pýtam, či je to teoreticky možné. Podľa vás. Teoreticky je možné, že človek poletí na Mars. Ale poďme teraz najprv zavrieme hranicu, lebo to je okamžité a účinné riešenie. Tých, čo tu už máme, môžeme skúsiť integrovať. Keď to bude fungovať, sa môžeme baviť, že čo bude ďalej. To je rozumné riešenie. Ďakujem pekne. S Richardom Sulíkom sme sa zhovárali o imigrácii a s tým súvisiacich hrozbách.
Dospeli sme k tomu, že má podobné alebo až identické názory ako Robert Fico, s tým rozdielom, že kým u Roberta Fica je to kampaň, pán Sulík to myslí naozaj. Odmietanie migrantov, nie v tých x ďalších krokoch, ktoré Robert Fico robí. Že v Sýrii je niekoľko sto ľudí, ktorí majú nárok na azyl v Európe a že riešením problému je predovšetkým okamžite zavrieť hranice. Vy ste to hodne prekrutili, pán Tkačenko. Mi sa to vôbec nepáči. Nie? Nie. Skúste stručne. No tak napríklad, že niekoľko sto ľudí v Sýrii. Celkovo zo všetkých žiadateľov, ktorí majú naozaj nárok na politický azyl podľa Ženevskej konvencie, sú stovky. Stovky. Tak. Zďaleka nie je milión, čo do Nemecka napríklad došiel. Je to jedna vec. Druhá vec je, teda tieto dve mám výhrady, že nemám názory do veľkej miery totožné s Robertom Ficom, ale súhlasím v tej veci, že odmietnú povinné kvóty, ale v x ďalších vecí nesúhlasím. Viac policajtov, odmietnúť závery Európskej komisie a tak ďalej. Všetkým nesúhlasím, lebo to považujem za populizmus. Už sme si to ujasnili? Áno, teraz ďakujem pekne. Ďakujem veľmi pekne, že ste prišli. Ja ďakujem za pozvanie. Ďakujem. Dovidenia.